Čaute, volám sa Robo Vizvary, tu pri mne je Ďuro Griglák. Vítame vás v ďalšom dieli seriálu Top Gear, recenzie bas-gitár. Dnes si predstavíme túto krásavicu. Ken Smith BT-6 z roku 1990. Robo, tak povedz mi niečo o tejto krásavici. Napríklad, aké výroby je tá basa? Je to americkej výroby od majstra Ken Smitha. Čiže je to majstrovská basa? Majstrovská basa. Vyrobená na objednávku jedného pána zo Švajčiarska. Potom som si od neho kúpil. A jeho požiadavky. Čiže také švajčiarske požiadavky. Švajčiarske požiadavky, nároky. Čiže tuto vidíme očkový javor. A je poskladaná z viacerých častí dreva. Tu vidíme medzi vložené kúsky aj orecha a tu je mahagón, aj toto je mahagón. Ešte aj tuto je kúsok toho orecha, vidíš? Áno, vidím. Čiže takéto lepence. A tá konštrukcia je zvláštna, že? Hej, priebežný krk. Čiže nie je šrobovaná, ale lepená. Nie je šrobovaná, ako? Áno, lepené všetko. Krk prebieha cez telo. Tak. Je ťažká? Na šestrunovú ani nie, v podstate. Dá sa na ňu zvyknúť. A krk je... To vyzerá na brazilský... Brazilský, presne. Brazilský rozvod. Áno. Taký tmavý. On je v súčasnosti už zakázaný. Je zakázaný? Prečo? No, lebo už... Vyrúbané sú, čo vlastne. Vyrúbané. Ale ešte z tých zásob vlastne robí Sadovský ešte robí. Áno. To je možno ešte... Tak to je 90. roky. 90. roky, vtedy to ešte bolo. No a čo sú to za snímače? Snímače sú stále, originál som tam nechal, ako pôvodné boli od Ken Smitha. Majú v podstate už skoro 20, aj 20 rokov. Vyzerá, že sú to humbuckre. Humbuckre, hej, humbuckre. Čiže... Equalizer to nejaký nie je, iba... No, aktivita vlastne tam je. Áno. Robo, je to pasívna basa alebo aktívna? Nie, je to aktívna. Tuto si vypínaš aktivitu, zapínaš. Tuto môžeš pridať basy, alebo aj ubrať. Čiže na rozdiel od Sadovského ide aj do minusu. Tak, presne, ide aj do minusu. Taktiež výšky si pridávaš, uberáš. Čo je zaujímavé, nie sú tu stredy. Nemôžeš si nastraviť stredy, ale vôbec to nepotrebuje, lebo je aj tak dostredová. Tuto máš panorámu snímačov. Zadný, obie dva, predný a toto je volum. No Ďuri, povedz, čo si o nej myslíš? Aké máš dojmy? No vieš čo, prvé čo ma tak fascinovalo, tak ten krk, úžasne sa na tom hrá. Úzučky, krk. Tenký, no. Fantasticky pohodlný. Vôbec necítiš, že to je šestrunová basa. A čo povieš na struny? Mekko struna, napätie strun. Napätie strun? Je dosť tvrdá tá basa. Tvrdá, že? No. Ale zase veľmi dobre rezonuje, veľmi dobrý ozev má. V horných polohách tieto kýlach krásne zaujímavé, má dobrý dlhý sustain. A typická farba Ken Smith proste. Ken Smith, áno. Buď sa tenkom páči, alebo nie. Jedinečná farba, no. Taká tá... A vyrovnanosť. Jeho nás je výborná, háčka je asi najlepšia. Aha. Háčka je zabijacká. Áno. Konkrétna. Výborná, výborná šestka. Ale veľmi špecifická, to je, áno, to je pre toho, komu sa to ľúbi. Komu sa to ľúbi, asi. Akože nie je to univerzálny nástroj, áno, ako Fender trebárs. Áno. Typická, typický moderný zvuk a la Fodera. Tak. Áno, na ten spôsob. No. A čo povieš, ako vyzerá? Tak vyzerá fantasticky. Krásne, že? Medová farba. Medová farba. Moja, ja mám rád najradšej medovú farbu. Naturál. Pekná. Krásna. A tebe? Ako sa páči? Tak mne sa super, dobre na nej hrá. Iba klady mám zatiaľ na ňu. Štúdiu ako hra? Super. Štúdiu znie úplne super. Ešte lepšie než naživo? Lepšie ako naživo. Tam sa to ukáže.
si zapojil do mysbutu. Konkrétna, áno. A nič si neriešil, nič. Čo? Nič. Mohutnosť, konkrétnosť. Veľmi dobre. Mm-hmm. Som fakt spokojný s ňou. No, Robo, keby som mal záujem o takúto basu, kde ju môžem zohnať? Tak jedni ako ja, na second hande, na inzerátoch, po celej Európe. Ale neviem o nejakom distribútorovi, ktorý by ju dovážal. Mm-hmm. Aspoň na Slovensku určite nie. V Nemecku ich majú, čo si Music Station v tom obchode. Majú tam ale za pekelné ceny. No. 5000 eur vyššie a tak. Čiže... A ešte k tomu, toto je starý vlastne vintage model, 90. Áno, rok. Áno, z najlepších rokov v podstate. Veľmi ťažko. Ťažko, no. Dobre, tak potom zacestovať do Ameriky. Tak, jedine. Nechod si vyrobiť Ken Smitha.